Podal by si mi prosím učerák. Tomáško, rýchlo, zima mi je. No, ďakujem. Teraz ťa poprosím penu na holenie, áno? Samozrejme. Mm-hmm. Páči. Ó, ďakujem. Ešte ťa poprosím žiletku. Á, netreba, našla som. Mm-hmm. Ešte ťa poprosím masážnú rukavicu, hej? Kde ju máš? No, niekde tam v šuflíku, veď hľadaj. Ja som nechcela túto. Počkaj, keď ja otravujem, stačí povedať.